Čaute ľudia, dneska vás vítam pri ďalšom videu. Dneska budeme prechádzať sa na kanále Yo What's Up. A teraz sa vám odhalím, takže takto. Dobre. Tu sú moji kamaráti, nech ma počkajú radšej. Natáčam video, vieš. To nejde o to. Odpor! Čakaj. Podrž kameru, ja to prelezem. Matias, neprelezieš. Tam máš oči. Dávaj si pozor. A pôjdeme cez prúdy a uvidíte, čo tam ideme robiť. Kam ja vidím Miša. Poď, Paťo. Vyber si. A ideme. Ja do prídy. Akurát číko. Toto je dobre. Poďme tady. A ideme cez prúd. Dobrý deň. Poď. Jak sa tu ako minule vykydnem, tak ja neviem, čo budem robiť proste. Áno, ja som sem spadol, pamätáš, Lukas? Kedy? Dávno. Pred rokom? Aha. Aha, poďte ľudia. A tak za to ideme cez prúdy. Čo tu robíš? Natáčame video na YouTube. Poď. Natáčame na YouTube. Poď. Paťo, poď. No. Poď. Aj, jaj do prdele. Natáčaj mňa a potom na teba. Jaj. A potom budem na teba, potom na teba. Dívaj, natáčaj. Daj mi kameru. Dobre. A Paťuchu, tadiaľ čo ja? Kardiál. Preto to robím všetko, aby som... Môžem už? Áno, ide Ríšo. Aha, Ríšo to hneď prešiel. Dobre, tu máš. A ideme tadiaľ. Poďme, ideme tadiaľ. Poďme. Nie, tadiaľ, nie, prosím, nie. Nie, poď. Ideme. Poď. A ideme sa pozrieť, a ideme tam do lesa, do sadu. Ideme sa tam pozrieť, poď. Kam? A tam padla ďura. Dobre. Tu máme ďura, natáčajú, či opekajú. A poďte, presunieme sa za mnou. Poď. Paťo, poď. Ideme. A tu je Mišo. Čau, Mišo. Čau. Natáčame akurát na YouTube. Poď, ideme hore. Čaute, natáčame akurát na YouTube. Hello. Poďme tady. Paťo, poďme, ideme. Dobre, poď. Poď. Ideme sa pozrieť do sadu. Tu sme boli, tu nás naháňal niekto. Čau. Som youtuber. Dáš spať? Dobre. Tak pôjdeme preč. Poď. A ja musím ísť hrať na nejakú spehovačku s inými chalanmi. Aj tak čau. Poď. Gaňo, bež za nami. Poď, ideme. Bežme. Áno, poďme. My sa ideme strieť. Poď. Tam je jeden typek. Ideme raz. Prosím. Toto je naše ukončenie videa, tak čau.